Čaute, tu je Craftable a dneska sme tu zasa pri Minecrafte. Dneska si ukážeme niečo o parkourových mapách, ako sa dá vytvoriť také niečo jednoduchšie. Bude to vážne pecka, takže si pozrite toto video, môžete tu získať nejaké vlastné nápady, možno niečo odo mňa odkopírujete, čo môžete použiť pri vašej tvorbe. Tak poďme sa na to pozrieť, všetci poďme sa na to pozrieť, zakričme, A teraz sme skočili dole týmto tunelom a už ideme rovnou chodbou. Niekto si teraz myslí, to je trapné, iba rovný tunel, veď to je o ničom, čo sa tu len môže stať, si niekto možno myslíte, ale bacha, lebo kto si toto myslí, tak je poriadny lupak a už je tu zrada. Kto by tu skápal? No povedzte kto. Podľa mňa 10% vás určite, minimálne 10%. No ja idem ďalej, alebo ja som dobrý, ja som to myslel, ja som že vedel, že ako to je. No ale myslím, že je to dosť lakerné, stačí to dať iba ľavú, menší zoskok a je tu pecka. No ale ideme ďalej. A tu máme pavučinu, tak pavučina je poriadne zakerná, tak to keď už niečo treba dať, tak pavučinu, tak to vážne. Je to dobré na spomalenie, hlavne keď si dávate časový duel. Keď sa do toho zamotáte, tak už ťažko sa z toho vymotáte. Tak to je ako pridlho, chápete ma. A ideme ďalej. Oh my god. Pavučina je dosť zakerná. Ale už sme takmer vonku a sme vonku. A bežíme. Tu bude tzv. Skakačka. Dáme ju, nedáme ju. Skakačky veľmi nemusíme, ale tak uvidíme. A nedal som už takrát, to je nečakané, ale ešte skúsim raz a zasa som nedal. No tak dúfam, že do tretice je všetko dobre, poď. Opa, dal som to a ešte tu. Opa, krásne, no a máme skakačku za sebou, máme pekný tunel za sebou. A ideme do ďalšej časti, takzvané rebríky. Čo to len môžu byť? Aha, to sú rebríky. Oh my god, to sú vážne rebríky. To som nečakal. Ideme ďalej, skačeme. Kde sa len dostaneme? Skačeme a už sme hore. Toto je ďalšia časť. Čo bude za týmito dverami? A je tu iba voľná plocha. Ale to si dorobíme na budúce, keď sa uvidíme, tak to tu bude určite dorobené. Určite tu bude oveľa viac toho. Dneska som vám ukázal iba začiatok, aby ste si z toho zobrali nejaké nápady. Dúfam, že sa vám to páčilo. Dúfam, že vy dáte like, odber, nejaký komentárik, ale uvidíme, každého nechcem nútiť. Každého je to vlastné rozhodnutie. Ja sa s vami mlúčim, to bol Craftable. Toto môžete nájsť len od Craftable a čaute.